nepôjdeme do fabrík a továrny si hľadať poriadnu prácu, ako by sa to niektorým veľmi páčilo. Lebo my, kultúrni pracovníci, robíme svoju prácu s láskou a vkladáme do nej celú svoju dušu. Na úvod vám všetkým chcem veľmi krásne poďakovať, že ste prišli v takomto hojnom množstve. Lebo dnes večer uvidíte estrádu, ktoré ešte ľudské oči nevideli a ľudské uši nepočuli. Popravde povedané, niečo nevídané a niečo neslýchané. Dámy a páni, dnes totižto na týchto doskách, ktoré znamenajú svet, vystúpia piliere Citadely! Dnes, 11. apríla, sú tu presne 2 roky, keď sa otvorili dvere Citadely. Zagratulujme si a vďaka vám, našim verným divákom, tu môžeme byť aj dnes. Dnes totižto Citadela oslavuje svoje druhé narodeniny. Dva roky v živote človeka sú milníkom, kedy končí s plienkami. Tak poprajme Citadele, aby sa z dnešnej situácie v kultúre neposrala a pokračovala ďalej. Ako prvý v dnešnej estráde vystúpi môj brat, že by náznak rodinkárstva v nezriaďovanej kultúre možno, ale teraz všetci privítajme Maťa a jeho song Galaktické šery. Môžete zatlieskať, iste na trénu. Galaktické šery, úplne s vlastnou ochutou.
To bol Maťo! Ako nám to tu krásne hučí. Počujete to? To sa totiž to stáva, lebo sme ľudia a ľudia robia chyby. Len niektorí ľudia robia veľké chyby a to už nie je dobré. Napríklad na takom ministerstve kultúry robia bohužiaľ veľké chyby. Ale my to prežijeme a raz tu po nich neostane ani smrad. Ale my pokračujeme ďalej v našej veľkolepej gala estráde. O chvíľu tu totižto vystúpi Natália. Natália, okrem toho, že ju môžete vidieť za barom, robí aj množstvo neviditeľnej práce, ktorá je pre Citadelu veľmi dôležitá. No ale ani tu jej kreativita nekončí. Dnes ju uvidíte v polohe, ktorá prináša mnoho nástrah. Totiž žáner stand-up komedy je náročný a preto všetci držme palce. Natália! Haló, super. Ahojte všetci. Ahoj! Ahojte. Kým začneme, ja som ako pani Irena Bošanská si doniesla obálku. Dala som si vyrobiť už pred týždňom v rakúskej firme, dala by som aj v slovenskej, ale všetky sa odsťahovali. Veľmi kvalitnú ručnú prácu uvidíte za chvíľu. Takú malú pomôcku, ktorú možno nebudeme potrebovať, ale závisí to iba od vás, takže nostrc. Haha! Ukážeme si teraz, ako túto pomôcku vieme použiť v praxi. Ja niečo budem rozprávať a potom ukážem haha a vy urobíte super. Ukážeme si to v praxi. Napríklad idú dve paradajky po ceste, jednu prejde auto, tá druhá sa pozrie a hovorí: no poď kečup, ideme ďalej. Skvelé, ďakujem. Takže no stres, možno to nevytiahnem. Smiali ste sa, dúfam, že len nie kvôli tabuľke. Takže verím, že ste už využili náš citabar. Je niekto, kto už ho dnes využil? Áno, dobre, skvelé, teším sa. A je aj niekto, kto nie? Áno! Držím vám palce. Očividne máte radi utrpenie. Pre tých, čo majú radi utrpenie, môžeme začať nalievať borovičku. Tak sa tvária ľudia, keď im poviem, že som sa presťahovala do Rímavskej Soboty. Nie je to až také zlé, verte mi. Presťahovala som sa sem, teda pochádzam z Banskej Bystrice, prišla som sem z Košíc kvôli láske a rodine a to je jediná vec, pre ktorú tu stojí za to, verte mi. Každopádne, život v Rímavskej Sobote je veľmi jedinečný a napríklad toto mesto má najviac samoumývariek na auto, na počet obyvateľov na celom Slovensku. A videla som, že budú otvárať novú, takže som rada, že nám toto prvenstvo nikto nevezme ešte na dlhý čas. A napríklad tu máme unikáty, ktoré by som chcela opísať názvami filmov. Napríklad Fontána pre Jozefa. Pardon, pre Zuzafa.
Alebo novšia vec, Divoké vlny. Ale keď sa ma ľudia pýtajú, ako vnímam život v Rímavskej Sobote, tak isto rada odpovedám pesničkami. Napríklad jedna veľmi dobrá, ten je vožralej. Alebo taká lepšia, myslím, že môže byť, nie je to až tak zlé. Ale aby som nerozprávala iba o Rímavskej Sobote, túto hru s filmami a pesničkami by sme mohli presunúť na celé Slovensko. A ja som si spísala zoznam, lebo tých filmov, ku ktorým by sme Slovensko mohli prirovnať alebo opísať je veľa, ale ja som vybrala 3 najlepšie. Takže Armagedon, Pat a Martina, Psycho, vlastne to už boli 3, takže tieto 3. Každopádne, život v Rímavskej Sobote a v Citadele je zaujímavý a Citadela mi dovolila otvoriť nové dvere do tohto mesta a do života. A pár prirovnaní, ktoré mám v Citadele, je, že Citadela je ako družina, do ktorej ma rodičia nemusia nútiť chodiť. Alebo je to ako prvý koláč, čo som keď upiekla. Na okraju sa drobí, rozpadá a v strede tvrdý ako kameň. Alebo je to aj ako kakať na záchode s otvorenými dverami. Všetci vidia tvoje sračky, ale ty ich cítiš najviac. Ale je to aj rodina, ktorú sme si vybrali my sami a ja ju zbožňujem a aj vďaka vám toto celé môžeme robiť a ďalej pôsobiť. Takže ste skvelí a ďakujem. Ďalšou nezameniteľnou tvárou nášho týmu je Noga. Noga alias Martin Ložka. Okrem technických zručností náš Martin disponuje aj obrovským talentom. Dnes budete svedkami jeho virtuozity, za akou si podmaňuje svoj hudobný nástroj. Martin sa totižto narodil s pozónom. A dnes to bude nezameniteľné. Martin Noga! Haló, už mi ide. Takže všetci čaute. No ja som si teraz pripravil takú akože súťažnú hru. Zahrám vám 10 pesničiek, niektoré slovenské, niektoré české, to je jedno, proste bude ich 10 približne. A kto uhádne, alebo si myslí, že vie, čo hrám, zobihne ruku, ja tú ukážku dohrám, príde moja šarmantná asistentka Market. A ak ten človek uhádol tú vec, ostatní musí byť ticho, tak dostane samozrejme malú sladkú odmenu. Áno, Tidorka. Dobre, OK. Takže, zároveň ten človek povie nejaké číslo od 1 do 20, lebo mám do 20 pripravených vecí, skladieb. A prvú skladbu môžeš, teda prvé číslo povedať Market. Ty ešte o tom nástroji, ja ho mám 8 rokov, dostal som ho na 40-ku, nie v narodení, ako Václav hovoril. Mám ho 8 rokov, hrám na ňom 8 rokov, síce dvakrát za rok iba, ale nejaké úspechy už mám. Tak, skúsime. Market, povedz číslo od 1 do 20. Nevidí? 5. Dobre. Takže ja teraz zahrám ukážku, kto má pocit, že vie, čo to je, zodvihne ruku, nevyklikne to, iba zodvihne ruku, príde Market a povie správnu alebo nesprávnu odpoveď, OK? Takže 5.
Je na začiatok dosť ťažké, ale skúsme. Buď to bude slova alebo refrén, čo viem, hej? Vidím hore ruku, vzadu. Idem. Ja už Zvedali, že či sa Už bežím. Čo som asi hral? Áno. Frank Sinatra. A piesnička? New York. New York. Presne veľký potles, veľký. Áno, my pil. Áno, bol to New York. Tak ste to tam počuli, nie? Typické. To bolo to. Je to tam. Ešte sa učím. A ty si mohol povedať rovno číslo, že keďže si vyhral, tak aké číslo? 11, OK. Ježiši Kriste. No dobre. Takže pozor, kto myslí, že čo hrá, hore ruka a počkaj, kým dohrám ukážte. Tak ideme. Áno, máme tam hore ruku. Ide tak. Počkaj, áno. Christmas. Yes, it was Christmas. Číslo. No, chytáte sa. A teraz poprosím číslo vydám do 7. OK. Toto musíte poznať. Bude to refrén. Poradím vám. Áno, máme. Myslím z hĺbky môjho krehkého srdíčka, že by to mohol byť Michael Jackson, Billie Jean. Je to tak, Michael Jackson, Billie Jean. Bolo to tam ten refrén, vieš, že... Číslo teraz ešte. Keď ty nejaké číslo povedz z toho zoznamu. 9. Mali rádom 9 všetci. Nejdem pomáhať už, čo odpovedť. Dobre. Máme takoho? Áno, tuto máme, táto sa čaká. Sa spýtam, či je česká, Áno, je to česká. ale neviem názov. Je to z filmu. Nevinutno, ne? Správne, trajame, nevinutno. Áno, a čísielko od 1 do 20? 20. Toto je ťažké na dých. Strašne náročné pre mňa, ale určite to zahrám správne. Pozor, ideme. Bude to refrén. Nikto nič? Ešte raz. Na pomocku je to slovenská produkcia. Sú dvaja, tí páni. Tak skúsme ešte raz. Refrén. Áno, idem. Už bežím. Koho máme? Milan? Na trati Yokohama, Tokio. Správne, Janka s kľúcami! Hlasí sa! Všetci to nevidíte, to je jasné, nie? Ani nevieš,
15. No, tak toto je aj debil bude vedieť. No, ideme. Refrén. Je to Macejko? Áno, je to Macejko! Hej, Macejko, Macejko! Peťo, číslo? 1. Máme ešte ceny nejaké? Ešte 4. Odkapkám sliny z nej, počkajte. No, takže, bude to refrén. Ja viem. Dám pomôcku. Je to žena slovenská. Áno? Každý deň je zo mňa. Jasné, každý deň je zo mňa. Číslo? 2. Toto je pomalá vec, ale skúsim to. A teraz refrén. Nič. Martin. Ako ešte raz? Honza Medved podvod? Je to správna odpoveď? Tamto intro bolo, že na dlani je tu výžas. Počuli ste to tam, hej? Dotkni se koľka. Hrajú si písničky ty. Co sem ti psno? Číslo? 13. To bude asi predposledná cena, ešte dve máme. 13. Toto je ľahké, toto ukážete, uhádne každý. Dám refrén. Máme tabulku? Koho máme? Idem. Nevidí na stejto, nevidí na vás, takže je tabulka. Momentík. Dancing Queen. Áno, ABBA, Dancing Queen! A tak ďalej, dlhé. Číslo. Od 1 do 20, ak už nebolo. 3. No, tak toto na záver, hej? Posledná cena? Áno, posledná. Ešte máme jednu, takže. Tuto som trénoval týždeň. Zápasil som s sebou, to je spizmol toto. Strašne ťažká stupnica, som volal Promovi Gustavovi, máte to nedá. No ideme. Bude to refrén. Ideme. To je luk. Takže si vyberieme, kto ešte nám neodpovedal. Tuto šarmantný mladý pán.
hlbokej doline. Srnka doline, presne tak. Hlbokej doline. Je to ťažká stupnica, takže... Tak ďakujem vám. Ešte mám pár výkonov, som si pripravil 20. Ale 10 minút nie je tak. Tak dáme jeden bonus. Dobre, tak dáme bonus, hej, posledná teda. Toto musíte uvádať. Do it! Nie. Ako ešte raz? Otto Vajter, nemám autorku! Yes! Nemám autorku! Ďakujem! Martin Noga! Mužka! A jeho nezameniteľný komediálny talent! Citadela, ale skrýva ďalšie neobjavené talenty. O chvíľu totiž to vystúpi ďalší člen nášho týmu, Marek. Marek je barman, muž s poetickou dušou. On má poetické duše aj na bicykli. Dámy a páni, dovolte mi privítať laureáta Hviezdoslavovho Kubína, po ktorom pokukuje nejedna konkubína. Marek Štempel a jeho poézia. Haló, dobre. Prišla si z vyjebanej dediny. Väčšinou pochádzaš z chudobnej rodiny. Za cieľom splniť si svoje vidiny. Si vyjebaná zlatokopka. Ide ti len iba o love. Od začiatku ideš len na hotové. Darčeky, kabelky, Louis Vuittonové, si vyjebaná zlatokopka. Čau môže byť aj rapavý, ale na tom ti vôbec nezáleží. Dôležité je, že je lovatý. Si pojebaná zlatokopka. To, že ste kurvy, každý to o vás ví. Dôležité je, že má love, nech je škaredý a ste povrchne a vypatlané. Nenávidím tie zlatokopky vyjebané. Tak prečo sa tváriš, že si není hore? Bez neho si úplná piča. Nič není tvoje. Bez jeho peňazí by si ho nechcel, aby si zdechal do rána, aby si vedel,
Na čo sa hráš? Si iba nula. Prachatého čáva si chytila. V živote si nič nezarobila. Si vyjemaná na kus mora. Hráš to na inteligenciu, pritom za peniaze fajčíš cicinu. Kľudne rozbiješ mu celú rodinu. Si omotorovaná prostitútka. Kurvy sa spolu stretávajú. Vrany k branám si odjak živa sadajú, o prázdnych rečách medzi sebou kecajú. Si nakazená kurva. Každý vie, že to nie je tvoje. Sebe si nikdy nekúpila svoje. Každá z vás sa pred sebou utvrdzuje. Pre ľudí si iba žumpa. To, že ste kurvy, každý to vo vás ví. Dôležité, že má love, nech je škaredý. A ste povrchné a vypatlané. Nenávidím tie zlatokopky vyjebané. Tak prečo sa tváriš, keď si není hore? Bez neho si úplná píča. Nič není tvoje. Bez jeho peňazí by si ho nechcel. Aby si zdechla do rána. Aby si vedel. Áno, priatelia, aj poézia má rôzne odtiene. Marek načerpal po povrchu rapovej scény a poďme radšej ďalej. V ťažkých časoch pre kultúru, keď na samotnom ministerstve kultúry sedia pochozenci, ezoterici a zakonšpirovaní duševní mrzáci, sme si aj my, kultúrni pracovníci, dovolili použiť silu mágie a čarov. Silu mágie a čarov, aby navrátila kultúre miesto spoločnosti, ktoré jej právom patrí. Pokúsi sa o to naša regionálna veštica Mary. Vážení přátelé, vážené dámy, vážení páni, vážené malé dámy. Dosť mi štve, že sa z astrológie robí amatérske zásahy. A to nemôžu nechať jen tak. Protože ja, regionálna veštice Mary, beru astrologii hluboce vážne. A jsem profesionálka. A pro tento věk 2 let citadely, tohoto křivkého období a prvního vzdoru,
tohoto vzdoru, že my se nedáme i v těchto časech, jsem se rozhodla poskytnout profesionální výklad, ale budu na to potřebovat vaši pomoc, protože jen spolu to dáme. Přátelé, jdu tam, kde mě to táhne. Médium a volá, médium a láká. Pane, počkejte. Abychom se mohli spojit s astrálními silami, musíme se uzemnit. Rovnováha musí být, pane. Odřízněte si kousek salámu Vysočina. Šikovní jste, výborně. Pozřete ho jako oplatek v kostele. A jdeme na to. Myslete na Citadelu v tomto roce a vytáhněte si jednu kartu. Ukažte mi ji. Podívejte se na ní. Opačně. Výborně. Paráda, přátelé. 10 pohárů. Láska, štěstí, šťáva, život. Jako tento jeden pán sám. Děkuji vám velmi pěkně. Jdeme dál, protože tento výklad musíme potvrdit. Vybírám si samé pány. Tak, momentíček. Abychom se mohli napojit na astrál, už víte, jak to chodí, odřízněte Vysočinu, šup, tak. A je to tam. Nikdo není vegetarián jako šťastný. Cítíte to? Cítíte? Citadele, tento další a další roky. Ano, je to mír, pokoj, klid. Tato kniha uprostřed, co používají v Indii. Je to hluboká, archetypální význam. Děkuji velmi pěkně. Bude to dobré. Jdu za vámi, paní. Jdu za vámi, paní. Uzemnění, dáte to, ty jste vegetariánky. Ani pro astrologii, ani pro věži, pokud to objevne. Ne, tak to nemůže být bez té Vysočiny. Kamarádka vám pomůže. Bez té Vysočiny to nejde, a zdravo se musí uzemnit, že to je. Já jsem profesionálka. Prosím, odkrouhněte kludně, pořádně, centimetr. No, jak na opekačke. Výborně, děkuji. Tak, pane, můžete vydržet se. Pozřete, jak ten oplatek ho zbije. Celé musíte být pořádně uzemněte. Zvládla jste to. Soustředte se. Otočte to k sobě, otočte to od sebe. Tak. Přátelé, je to tady. Matka mečů, energie proudí, bojujeme dále, máme lásku, máme energii, máme salám Vysočinu a hlavně, přátelé, máme vás, Citadela má vás, my to přežijeme, dobré to bude, priatelia. Já jsem uslyšela volání, dejte mi Vysočinu, musím se udělat. Můžu si to vzít, děkuji. Já mám vidění. Přátelé, vidím v dálce muže. Je silný, statný, láskyplný, milující život a nás všetkých. Vidím
vidím ho v dálce, jemné obrysy. Přátelé, vidím tam našeho úžasného a milujúceho Marcela! Dobrý večer! Musím sa odteliť z moderátorskej pozície do pozície slavpoetra. Keďže som nemal čas, tak som si dnes nič, žiadnu slanku nepripravil, alebo proste práca v kultúre, práca mimo kultúry je veľmi náročná. Takže dnes si skúsime ten slam vytvoriť spolu. Budeme potrebovať vašu pomoc. Ukážem vám, ako tvorím ja. Ako taká umelecká tvorba vyzerá, lebo je to tiež náročná práca, tak si nemusíme hľadať nejakú poriadnu prácu. Keďže poézia sa skladá zo slov, tak samozrejme potrebujeme slova. Ale každý slam by mal byť nejaký angažovaný a mal by byť na nejakú spoločensko diskutovanú tému. A keďže sme v kultúrnom centre, tak si môžeme zvoliť tému kultúra. Takže od vás budem potrebovať nástrel na nejaké 4 slova, 4-5. Prvé slovo. Plocha. Art, Ina. To bude také. Skúsime M. Art. Ina. Fantastické. Máme nejaké druhé slovo na tému kultúra? Plocha. Ale čo má plocha s kultúrou? Ako? Ale skúsme niečo kultúrne. Nejaké, tak dáme plocha. Vy ste páni dnešného večera. Plocha Martina, Bože, to bude. Plocha. To je slovo číslo 2. Slovo číslo 3. Opona! Krásne slovo. Krásne slovo. Opona. Milujem toto slovo. Ešte jedno by sme potrebovali? Rytmus. Áno, Petrík, rytmus. Je krásne slovo. Žáner slam poetry má ešte také špecifikum, že v ňom hľadáme rímy. Aby sa nám slova neopakovali, každé slovo má svoje synonymum. Skúsme pohľadať napríklad synonymum na slovo rytmus. Pozná niekto nejaký synonymum na slovo rytmus? Význam slova je zanechaný, len použijeme iné slovo. Môžete googliť v slovníkoch synonymických. Tempo, vynikajúce. Tu máme tempo, ešte nejaké synonymum na slovo rytmus. Tempo. Skúsme nájsť synonymum na slovo opona. Záves. Dneska som sa v závese ja za vami. Záves je krásne slovo. Skúsme nájsť ešte, keďže toto je vlastné meno, to synonymum nebudeme hľadať.
Ja viem, že by ste našli. Skúsme nájsť synonymum slova plocha. Aká môže byť ešte plocha? Aká? Rovná. Rovná je výborná. Takže tu máme iná, plocha, opona, rytmus, tempo, záves, sa rovná. No, skúsme vytvoriť nejaký verš a v zápätí druhý verš a nájsť rým. Napadá niekoho niečo? Lebo mňa v mojej hlave to už vrie, v mojej hlave to už vie, lebo moja hlava vie, že keď je plocha, Martina nie je plocha, ona je proste taká, ktorá sa rovná, nie je vôbec rovná, hovorí samé hovná, Martina, ale raz padne opona. A Martina stratí rytmus a pôjde ten a je tempo iné. Martine želáme, aby čístvo odišla, aby spadala opona. Je to strašné, ale mne nič nenapadá. Dámy a páni, umelecká práca vôbec nie je ľahká. A preto si vážim všetkých, ktorí sa o ňu snažia. Ďakujem vám za pozornosť. Ale náš program pokračuje ďalej. O chvíľu budeme pokračovať ohňovou show. Ale chcel by som vám ešte povedať, že máme tu rodinné album, v ktorom každý z vás môže zanechať svoju stopu, formu, ako tu robíte, necháme na vás. Máme tu takéto krásne akrylové fixky, ktorá funguje asi takto. Uchopím akrylovú fixku do pravej ruky. Predávakou. Uchopím akrylovú fixku do ľavej ruky. Potrasiem. Oprem o papier. A ono to funguje. Môžete si to kresliť. Zanechať odkaz. Alebo čo chcete, o chvíľu sa náš Štefan pripraví a bude to magické. Kto si chce vyskúšať, zanechať odkaz do našeho rodinného albumu? Nikto sa nehlási? Tak toto poprosím Eričku. Nech sa páči. Môžeš si vyhrať aj inú farbu? Niečo sa tu chystá veľké. Niečo veľké sa tu chystá. V Českom cirkuse by povedali, a nyní uvidíte moc náročný číslo. Čo to asi bude? To ešte nikto nevie, ale áno, neviem, či majú niečo spoločné naša regionálna veštica a náš technik Štefan, a ktorý nám vystúpi so svojou
muzikálnou show.
čase plynovej krízy dosť odvážne číslo. To je tam. Milí diváci, dámy, páni, pomaly, ale isto sa blížime k záveru našej kaval estrády k druhým narodeninám Citadely. A počkáme, kým tu trošku poriedia chalani, ale som veľmi rád, že sme nevyhoreli. Dúfam, že nevyhoríme a budeme vládať ďalšie roky pre vás pripravovať rôzne pestré kultúrne programy. Aj slovenské a nie žiadne iné, ale hlavne pestré. Lebo pestrosť, farebnosť a inakosť ľudí obohacuje. Ako je to spolu ladí veštica a chemik. Priatelia, tu je krásna otázka, Martin. Martin má suverín. Kto iný by sa mal postarať o vrchol dnešného večera ako samotný otec myšlienky Citadely a pán riaditeľ Tomáš! Tomáš dnes vystúpi zo svojej komfortnej zóny a uvidíte to, čo ste ešte nevideli, a budete počuť to, čo ste ešte nepočuli. Priatelia, toto ste fakt ešte nezažili? Ani ja. Toto bude taký pokus o interpretáciu vlastnej skladby, ktorú som zložil špeciálne pre tento event. No, skladby. No, zložil. Bude to na čo? Neviem ešte sám, že čo. Textársky je to taká paródia na Kamila Petraja, čiže neberte to úplne vážne, je to také moje vyznanie Citadele, ale verte to tak polo-parodicky, polo-vážne, ako chcete. Dá sa pri tom aj plakať, dá sa na tom aj zasmiať, podľa toho, ako mi to vyjde. Spievať neviem, takže ospravedlňte falošné tóny, plus dať si k spievaniu túto tesnú vestu asi tiež nebol najlepší nápad, ale hádam to nejako zvládnem, no. Držte palce. Poďme na to. Tak to ešte počuť vonku? Hej? Dobre. Deň, keď vznikla Citadela, získal som najpriateľa, dovtedy som blúdil svetom sám. Objala ma celou silou, smiala sa na mňa milo, už neblúdim, už svoj domov mám. Citadela, Citadela, dala si mi citu veľa, už nás hádam ani delá nerozdelia. Citadela, Citadela, dala si mi citu veľa, už nás hádam ani delá nerozdelia. Ďakujem ti, Citadela, že mám v tebe priateľa, pred tebou som blúdil svetom sám. Čo však bude s tebou ďalej? Došli prachy, strácam nádej, Marcel nalej, kým to nedohrá. Citadela, Citadela, dala si mi citu veľa,
ani Šimkovičová, ani Machala nerozdelia. Veľký pozdrav Tomáša! Možno toto sa stane budúcou hymnou Slovenskej republiky. No sa môže. Ale pán rediteľ, čo by ste ešte niečo povedať, takže ostaňte s nami. Vítajte, keďže celý svoj čas voľný som venoval nacvičovaniu tohto čísla, čo asi tak nevyzeralo, tak som si tento príhovor nepripravil, ale dnes máme 11. apríla a 11. apríla 2024 sa, ako už bolo povedané, dvere Citadely otvorili prvýkrát. Bolo to prvé podujatie. A ja si pamätám, že to bola čítačka s Janou Peňovou, prišlo asi 5 ľudí, čo znie veľmi depresívne, ale ja som vôbec nemal depresiu, naopak, mal som obrovskú radosť. Pretože po mesiacoch tvrdej prídy, práce, budovania tohto priestoru som si uvedomil, že to, čo sme snívali dlhé roky, je konečne realita. A že to centrum nezávislej kultúry, ten priestor slobodný, otvorený, bezpečný, kde má svoje miesto nezávislá kultúra, priestor, aký chýbal v tomto meste, je konečne realitou, je konečne na svete a to, čo sme bojovali, to, na čom sme makali mnohí ľudia, tak sa podarilo a sa narodilo. A dnes to niečo, čo sme nazvali Citadela, slávi 2 roky a pre mňa je to neuveriteľné, že sú to ešte len 2 roky, lebo pocitovo mám dojem, že tu makáme 10 rokov, ale je zázrak, že tu ešte stále sme. A sme tu vďaka tomu, že ste tu vy. A nielen za to, že ste tu. A nemyslím tým, že ste tu dnes večer, samozrejme aj za to vám z celého srdca ďakujeme, ale že ste tu s nami celé tie 2 roky, že navštevujete Citadel, navštevujete naše podujatia. Niekedy je vás menej, niekedy je vás viac, ale my sme sa nikdy nehrali na čísla, my sme tento priestor vytvorili pre vás, nikdy sme tu nečakali masy a nikdy nám nebolo ľúto, či vás tu bol 1, či vás tu bolo 100, pre nás ste všetci rovnako hodnotní a vždy za vás vďační a veríme, že tu s nami budete ešte mnoho ďalších rokov, že tu ešte budeme. Tento priestor by nebol bez vás, ale tento priestor by nebol ani bez mojich úžasných kolegov, kolegyne, priateľov, priateľky, ktorí tu budujú spolu so mnou, spolu s nami. Sú to ľudia, ktorí robia nezištne popri svojich prácach, popri svojich profesiách zadarmo. To mnohí nevedia. Citadela funguje takmer výlučne na dobrovoľníckej báze. Tí ľudia tu odovzdávajú kus zo seba, kus svojej duše, svojho srdca, svojho času, mnohokrát na úkor seba, svojho voľného času, svojich rodín, svojich priateľov. Za to im patrí obrovský potlesk. A obrovsky ďakujem a ja by som ich preto chcel pozvať teraz sem na toto pódium. Prosím ostatných priateľov, priateľky, členov, členky Citadely, Markéta, Pišta, Noga, Maťo, Marek, Natália. Na koho som zabudol? Vierka, Andrejka, Konzo, Katie, Tomáš. Nevidím kvôli tým svetlám, ale vy všetci viete, že sa patríte a prosím, aby ste prišli na Marketka,